tam 2-3 kroky, tak. Stojáno, výborne, tak. Super, tak, Stojáno, výborne, Stojáno, do kamery. Áno, Stojáno, peklo. Dobre, odídi, hoď. Áno, výborne, drž ho. Áno, tak som podal, ty kokos, videli. Áno, výborne. Choď bol na zem. Super, tak, super. To nič, to vystrihni. To nevystrihujem, všetko vám. Stojáno, tak, Stojáno, drž. To ma neotočil, bol na zemi, či to bol v vzduchu? Dobre. Poď. Pri aute mu môžu dať opieračky, letajte. Aha, to tu. Drž! Stojáno, dobrý, výborný. Tak, super. Toto, hoď.